Pozrite sa, čo mám, novinku od Mary Kay, takúto čistiacu a hrejivú kefku na tvár. Prvá strana je vlastne na čistenie pleti, takže budete si takto čistiť s vašim čistiacim gélom alebo mliečkom a vďaka tým silikónovým štetinkám sa vám pleť lepšie vyčistí, ako keby ste ju čistili rukami alebo tampónikmi. Tým, že je to z tohto materiálu veľmi ľahučko, sa to dá aj umyť a naozaj to na tú pleť veľmi také príjemné a jemné. No a môžete si nastaviť vlastne 5 rýchlostí, takže aká vám vyhovuje. A čo mňa veľmi zaujalo, je druhá strana. A to je vlastne hrejivá kefka, alebo hrejivý nadstavec teda, ktorý teda tým teplom, ktoré bude robiť, nám spôsobuje to, že naše sérum alebo náš krém sa nám lepšie spracuje vlastne do pokožky. Takže za mňa toto je veľmi taký nový vynález. Ale čo je smutné, tak je to limitovaná edícia, takže predáva sa od 16.7. do vypredania zásob. Cena je 106,50, takže ak by ste si chceli uchmatnúť tú svoju, tak mi určite napíšte a keď by ste ju chceli samozrejme aj vyskúšať, tak tiež sa s vami rada stretnem.